Ahojte priatelia a poďte si so mnou odbaliť februárovú objednávku. Roxy sa už teší, že dostane papier, lepiacu pásku. Ja už sedím tu ani nie na sofe, lebo akurát pozerám, že ani nemám veľké miesto, lebo ja už som v tej mojej fáze, takej, ako keby takej kreatívnej. Ja tomu hovorím, že detox fáze, lebo práve v období detoxu robíme rôzne aktivity, keďže detox nie je len o fyzickom tele a o čistení fyzického tela, ale tam musí byť taká súhra a také spojenie telo, mysel, duša. A práve vo februári si robím vždycky vision board. Takže ja to mám vo veľkom, až 2 veľké A3, taký mám normálne, že rám. A každý rok si robím svoj vision board. No ale sme v ktorom 4. dni dneska. Sme v 4. dni nášho detoxu. A akurát som si zapla saunu, že idem ešte do sauny a hovorím si, kým sa mi nahreje, prišiel mi balíček, idem si ho s vami otvoriť. No a čo je tento mesiac výnimočné, je Beautiful. Beautiful je za mňa úplne, že úžasná vôňa. Ja som si rovno kúpila 2, lebo moja kamarátka má narodeniny. Tak som si pomyslela, že to je úplne, že mega darček. Keďže my máme pocit, my niekedy fakt, že potrebujeme aj z tej vonkajšej strany, z tej vonku, napríklad v produktoch, cítiť a čítať, že sme beautiful a si to hovoriť. A beautiful je nádherný. A práve toto je olejové sérum, ktoré mne sa už končí. Akurát keď som robila webinár, tak som ukazovala, že už je tu úplne, že na konci. Už je, aj som vravela, že je maličko poza ruke. Koľko bolo vtedy? 2000, a nie. A 5, hej, do minulého roku. Bolo, úplne nevadí. Toto mám. Ale ono je to fakt, že úžasné, že môžeme ho používať na rôzne účely. Sú tam mix 3 rôznych nosných olejov. Od marakuja po kokosový a ešte jeden taký veľmi super, si nespomínam, sunflower, slnečnicový. No a obsahuje vlastne tieto oleje a Beautiful nemá veľa, neobsahuje, je to zmes, lebo toto si môžeme kúpiť, len ako dvojica, je to limitovaný produkt a Beautiful olej je len z paru esenciálnych olejov, ako je limeta, bergamot, frankincense, také, a osmantu, samozrejme, bože môj. A myslím, že to je všetko. A samozrejme, no jak sa perou, kočky sa nám perou. A obidve sa chcú hrať s lepiacou páskou. No a samozrejme kokosový olej, keďže už je to nariedené a priamo na aplikáciu. Čiže v lete buďte opatrné na slniečko, keďže bergamot má veľmi vysoký podiel limonín chemickej zložky a môže vás, keď máte citlivú pokožku, až popáliť. A preto teraz úplne super, keďže ešte stále sme v sezóne šálov. Takže Beautiful a je to v takejto podobe a je to úplne že úžasný darček v rámci Valentína a milé dámy. Keď sa neobdarujeme my sami, tak budeme čakať zbytočne na niečo, čo možno ani nepríde. Takže toto, áno, to je ten druhý Beautiful. A poďme ďalej. Ďalšiu tačku som si objednala. Passion je za mňa úplne, ju môžeme otvoriť, lebo ja sa na ňu teším, keďže olej mám 5 ml a v ňom ja som akurát vravela v pondelok, mali stret, tímový Zoom call, a kde som vravela, že ja Passion úplne, že sa až
môžem v ňom kúpať a každému odporúčam Passion. A preto som si jej povedala, každý, kto si otvorí účet so mnou, dostane Passion. Čo vy na to? Chceli by ste? Čiže otvoríš si so mnou účet, dostaneš Passion. A taktiež, čo som si objednala, boli frankincense. Frankincense papame stále v rámci prevencie pred rôznymi ťažkosťami a obsahujú frankincense olej a obsahujú aj tú zložku z živice ako rastlinu. A je to úžasný spôsob, ako si môžeme krásne preventovať telo pred rôznymi ťažkosťami, alebo si už tie ťažkosti riešiť. A znižujú zápal, taktiež podporujú nervový systém a všetky systémy v našom tele. A je to úžasný produkt. Ak ho ešte nemáš, skús ho, lebo fakt, že budeš veľmi úžasnutá v rámci toho, čo dokáže tento produkt. To nie je produkt, to sú proste výťažky toho, čo tu už vždycky bolo a dúfam, že aj bude, samozrejme je. A je to čistý výťažok z bosfélie a doterá má frankincense 4 rôzne typy. A keďže vieme, že jedna rastlinka má rôzne druhé typy a každá jeden typ má maličko inak sa líšia v rámci chemických zložení. A preto je super, keď sa spoja, lebo sa spoja ich sily. A tým pádom pre naše telo je o mnoho silnejší. No a keď sa ešte spojí kyselina, vypadlo mi teraz meno, no ja si to budem, Boswellová, bože môj, tak úplne, že ten úžas. To, čo v tele je, tak to potom úplne úžasné. No a tým, že som si urobila objednávku nad 125 bodov, tak som dostala Balance. A Balance je za mňa jeden miláčik, ktorý rovnako ako Passion, v mojom prípade, samozrejme, Passion je z rady emocionálnych olejov. A v emocionálnej sade máme 6 rôznych olejov a samozrejme nikdy nám nebudú všetky vonieť rovnako, keďže rovnako nie sme nikdy nastavené. A preto, ja neviem prečo, niekoľko rokov tento Passion mi vonia stále. A za mňa je to úplne, že najlepšie vôňa. Niekomu a niekto bude rozprávať Motivate, že úžasný olej. U mňa je to Passion a Cheer, úplne, že top. Samozrejme, I Forgive, I Peace, I Console a všetky sú úžasné, ale v rámci toho, čo mne vonia, tak vonia úplne, že najviac. A ja by som sa v ňom kúpala v rámci rána, obed, večer, spať, nespať stále. A Balance je olej, ktorý nás uzemňuje, ktorý nás spája so sebou samou. Keď nevieme kudy kam, Balance je práve ten olej, ktorý nám pomôže. A presne keď som začínala s doterou, som mala tento 5 ml olej, tiež bol v nejakej ponuke. A moja Ester, keď mala 2 rôčky, tak vieme, že tam je ten prvý vzdor. A Esterka bola nosené bábätko ale bola aj v kočiariku. A veľmi, veľmi bola nepokojná a neviem fakt, že to prišlo z minúty na minútu a ten rév, taký vzdor, také, že ani tu, ani tam. A aj my máme určité limity, my maminy a určité to, čo zvládame. A ja sa povedám, také malé decko, hej, čo to teraz, vieš, presne viem, kde sme boli, to je fakt, že to bolo XY rokov dozadu a napriek tomu na tú situáciu si veľmi dobre pamätám. Prvá vec som si ju dala hneď do nosiča, aby som mala pri sebe, aby počula, aby cítila môj pokoj, i keď to vo mne vrelo v mojich myšlienkach, ale potrebovala som, aby cítila mňa a dala som si ju do nosiča, strhla som ju vtedy fakt, že nemala ani topánočky, strhla som jej tieto ponožky a ja som mala na Balanci guličku. Tým, že Balance už obsahuje samotný, má maličko kokosového oleja, samozrejme nie je to riedenie pre bábätka alebo pre malé deti, určite je tam riedenie o mnoho vyššie,
Ale ja som vtedy po ruke nič nemala a ja som vtedy o aromaterapie vedela také prdmakový. Fakt, že to boli na úplne maličkých základov začiatku, čiže ona nemohla mať 2 ročky, jak teraz, keď tak rozprávam. Musela mať niečo cez rok, lebo ja som začala s doterou, keď mala Esterka 1 rok. No a ja som jej to tam dala, hej, že som si povedala, je tam kokosový olej, dala som jej to tam. A ona do páru sekúnd nič. Bola pokojná, ešte sa jej na mňa usmievala a si myslím, to čo je? Akože maminy sa tu rozčulujú a nadávajú a kým si prechádzajú tým ťažkým obdobím a keď vidíme tie reelka, alebo niekedy neboli reelka, tie videá, kde v nákupných centrách dieťa sa šarpalo a maminy tam sa pridali k ním a už nevedeli ako čo, tak robili toto isté a vlastne reakcia šokom bola, že to dieťa prestalo byť také, tak asi im nikto nepovedal, že existuje balans. A preto, maminy, ak máte malé deti, alebo ak máte aj veľkáčov, lebo veľké deti spôsobujú zasa iné situácie, prinášajú samozrejme nie tieto, že ich môžeme dať do nosičov, ale balans, aby sme sa nezbláznili. A teraz my už prichádzame zasa v mojom ponímaní do toho veku, toho perimenopauzného veku, keď sa menia hormóny a veľakrát fakt, že sa ako keby stretávame alebo dávame sa do tých situácií, keď nezvládame nejakým spôsobom stres a ten kortizol, ktorý vlastne zasa imbalancuje alebo spôsobuje nerovnováhu v našom hormonálnom systéme, je veľmi vysoký a ten balans, práve aj ten jeden z tých mnohých olejov je, ktorí nám pomáhajú dostať vlastne ten hormón do rovnováhy. Dostávajú nás dostať do rovnováhy, pomáhajú nám sa uzemniť a pomáhajú nám nájsť seba samých. Čiže tento esenciálny olej kľudne môžeme aj difuzovať, kľudne si ho môžeme aplikovať v rámci ako parfém. Napríklad som videla aj také video, kde aj v rámci na bunkovej úrovni po aplikácii esenciálneho oleja Balance tam úplne vznikli krásne iné divadlo, keď začali navzájom tie bunky krásne komunikovať. Nebolo to veľmi v sluku, neboli šialené, čiže úplne balans v tomto tiež je super. A mnohí aromaterapeuti, mnohí ľudia, ja to nie som, lebo ja mám kúsok iné procedúry ráno, ale nevstanú z postele, kým si nedajú kvapku 2 esenciálneho oleja Balance na chodidla, aby sa zbalancovali, aby ten deň začali už v samotnej rovnováhe. Takže tento mesiac môžeme mať 75 kvapiek úplne zadarmo, ak si urobíte objednávku v rámci svojho loalitného programu a získate taktiež od 10 do 30% späť na svoj účet, dostanete celé poštovné späť na svoj účet. No a keď ešte nemáš účet a chceš mať svoju 25% zľavu a svoje výhody, kde môžeš si zbierať tie body, môžeš mať ďalšie edukácie, moju samotnú podporu, tak určite mi napíš, budem veľmi rada, si sadneme, poshovárame a vysvetlím ti, ako to funguje, lebo to funguje. A to vlastne, ako to zafungovalo u nás a hneď na začiatku, keď sme začali esenciálne oleje používať, to bolo moje také, že wow, s týmto chcem ja pracovať a toto chcem posúvať tieto informácie, tieto vedomosti ďalej, lebo práve tieto informácie mi zabehlo, mi začali dávať zmysel, ako si my vieme pomôcť doma, ako viem podporiť zdravie mojej dcery. Práve skrz toho moja Ester bola u lekára len niekoľkokrát v živote. Ešte v sebe nemusela mať ani paracetamol, nemala v sebe žiadne žiadne antibiotika napríklad v sebe, hej. Čiže to sú momenty, keď doma nemáme ani žiadne lieky. A keď sme si prešli rôznymi ťažkosťami od rôznych vecí, po rôznych vecí, a stále sme si vedeli takto práve pomôcť. No,
Takže nejdem ani rozprávať presne, že čo, kvôli tomu, že toto je profil, ktorý je verejný a tie regulácie, ktoré sú veľmi prísne a aj v rámci dotery musím zachovávať určitý terminologické pomenovania. Čiže toľko. Daj mi vedieť, rada si s tebou sadnem a keď už budeme rozprávať one to one, tak už môžeme rozprávať, čo potrebujeme. Bez nejakého, čo keby náhodou niekto počul. Takže toľko za mňa. Prajem krásny zbytok večera a ja sa teším a všetkým kočky a proste pozbudzujem, že ideme do toho. Ešte máme 25 dní a 26 dní, keď ešte nepočítam dnešok a ten detox, nech nám to odšlapáva a nech to ide tak, ako má a aby sme nemali tie výzvy, že neviem, že to nejako nejde. Aj to je výhoda komunitnej a spoločného detoxu, že jedna druhu podporujeme. Takže toľko za mňa a ja idem do sauny. Majte sa krásne. Ahoj Veronika, ahojte kočky, čau.